No čau moja. To co, uznaš, co sebe dáš? Šalát z mladej nevezy s mangovým pyré na maďarský spôsob. To co za to tie ceny, toto? Však to s tým svine karmíme v Odoríne. A oni to tu normálne predávajú. Však ja si chodím na brigády, ale dať 10 eur za pokrývu. Dobrý deň. Vybrali ste si? Kávu. No, máme moka, latte, espresso macchiato, Normálne espresso... mesku nemáte? Espresso poprosíme. Mliečko. Sojové, mandľové, kokosové, nízkotučné, plnotučné, polotučné. Od krávy z kravičky nemáte? Prosím. Nízkotučné, ďakujeme. Dobre, prinesiem vám. Sa pýtam, ja bola i v zahraničí, v Novém Targu, na nakupoch, hej. Ale to také caviky, jak tu robia, to tam nerobili. Tak, kavička pred dámy, nech sa vám páči, to je tá. Ďakujeme. No co moja, jaký bol víkend? Hovor, Hutor, preháňaj mi. Znáš co? Už 2 týždne tu bývam a mi volali spolužiačky zo základky, nie? Že či neprídu na návštevu. Nie, to fakt? Ale tá polovička triedy nebola, tá len 33 nás bola. To fakt? A to čemu neprišli? Akože nesúdim, hej, ale povodila som ich tu a vysmiate boli jak paradajky na záhradke. Ale znáš co moja? Me vyhodili z privátu zaše. Nie. Hej, normálne prišla flurérka z Petržky. Z Kádzi? No normálne prišla flurérka z Petržky, že ja tam robím hluk, že tam šmerci po mne. Hej, no ja to mi ani nehútor. A to len tak bez kúska citu na ulicu vyrucili? No, normálne mne vyrucili. Teraz mám stredku pod Michalskú bránu, ale ja neznám, co budem robiť, keď nebude otvorená. Hej, no to ja mám zase takú malú verzónku, že keď sa sprchujem, tá aj obed navarím. Hoj moja, ani mi nehútor, mne z Teoštického normálne do revu. Moja. Ale znáš, čo nás oni nemajú radi? Nie. Tam tíž sú východňári. Hej? Tá pre Rakúšanov, ne? Tá im robíme konkurenciu.